OK, ľudia, dneska si dáme basketbalovú challenge s mojou sestrou. Keďže to je jej nápad, ako musím samozrejme uvádzať ja, lebo ona sa asi hanbí. Dnešnou úlohou bude, že budeme na týchto čiarach. Ja budem na tejto čiare, není ich môže vidieť, a Natálka bude na tejto čiare. S tým, že z tých miest budeme proste hádzať do toho koša a keď netrafíme, tak musíme splniť nejakú úlohu, čo nám vymyslí ten druhý človek. Podľa mňa akože práve sú také jednoduché, dúfam, že to zvládneme a spravíme sa aspoň takých pár kolečiek. Je teraz nejaký 52, nech nám to aspoň na 10-15 minút vyjde, takže to akože niekoľko otázok, možno, že niekoľko akože tých úloh padne. Poďme rovno na to. A keď keby tu Roxinka pobehovala, tak ona je teraz taká bolavá, má taký kolierik na hlave, to možno aj vidíte. Keď tak proste prepáčte. Tak poďme rovno na to. Začínaš prvý. Začínam povedať, takže prvý hod. Takže ja ti dávam takú challenge. Prvý hod som nedal. No daj challenge. S tou druhou rukou, s ktorou menej častejšie dribuješ, musíš po týchto čiarach prejsť bez toho, aby si sa dotkol dlažby. Iba po tých čiarach musíš Nepôjdem prejsť. od tých čiar, lebo to by nebolo vidieť, takže poďme. To bolo jednoduché, ne? No. Ideme ďalej. Poď ty. OK, takže teda Natálka prvý hod netrafila, takže pre ňu úloha bude... Čo také vymyslíme? No, zostaň tam, stade si a tvojou úlohou bude takto do ruky a skočiť z tejto čiary na túto čiaru. A nemôže ti lopta spadnúť. A musíš ho medzi tým takto vyhodiť. Alebo ne, nevyhadzuj. Nechaj iba takto a proste skoč. OK, to si splnila a rovno idem ja hádzať. Takže z tejto čiary, teda tuším, že... Na to ne. Tejto, Roxy, na bok. Na bok. Poď, Vaxina. Takže ideme rovno o toto strieľať. OK, poďme na to. Jaj, pekná, takže nemám úlohu. Ideš. Užij si to. Jaj, ty kokos, ale akože ona má napády na tie úlohy, ale ja ich úplne nemám. No, Dobre. tak mi daj úlohu. Tvoja úloha je postaviť sa sem No, a hodiť tým košom, a keď to nehodím? aby to bolo Tom. takto napríklad, aby sa čo najmenej dotkla toho proste zadného panelu. OK, to si nesplnila, takže ideme na väčší trest. Dá sa takto, Dobre. sem, Áno. alebo nie, otočíš sa a dáš tak odtiaľto proste hodíš. Toto čo je? Môžeš hodiť? Tak vieš čo? Niečo ťažšie. Daj sa sem. Ale môžeš aj daj nejaký sa sem, cvik. Môžeš daj aj sa nejaký... sem No. a takto skús do toho hodiť a musí sa to dotknúť aspoň toho polykarbonátu pri najlepšom hen toho koša. No dobre, dotkol sa aspoň toho polykarbonátu, aspoň niečo, no. Hádžeš. Dobre, idem teda tým pádom ja. Ne. Yes! Tak mi vymyslí Takže- nejakú poriadnu úlohu. Úloha je taká, že... Ale musí začínať s takými jednoduchšími, aby si mala hen tak do zásoby nejaké ťažšie ako ty, že si nevedela spraviť ani jednu pomaly. Takže taký svalom, že na tejto čiare budeš musieť buchnúť, OK, posuješ sa, prehodíš si tú loptu do druhého, OK. zase si to prehodíš, zase Dobre, takže poďme. zase. Takže si to prehadzuješ ako keby. Tak? Áno, OK. idem ja. Choď. Áno, ideš ty. Nesplnila si. Jaká škoda. No, ako Dobre, challenge. dávam ti úlohu. Postav sa sem, Sem? jo. Áno. Otoč sa smerom k divákom. A tvojou úlohou bude spraviť proste čo takéto úrovni začnem driblovať, jak je tento pás. A vydribluj sa do takejto úrovni, aby ti to preletelo takto nad hlavou, ale musíš driblovať ešte niekde takto tu. Takto tu. Takéto ešte musíš driblovať. A keď to bude takto v úrovni hlavy, takto dáš. Takže tu začíname na spodku a potom na vrchu. Takto začni driblovať.
takto proste čo najvyššie. Keď to budeš takto pri hlave, tak to odpál, aby ti to išlo nad hlavu. Jednoduché podľa mňa. Dobre, splnila. Ideš. Idem ja. Yes! Jaj. Nesplnená úloha, škoda. No poď daj mi nejakú úlohu. No, takže úloha bude taká, že si proste takto dáš na zem, chytíš si tú loptu No, a tú loptu takto krížom presunieš a skočíš, zase ju posunieš, skočíš, presunieš ju, skočíš, zase ju presunieš, skočíš. takto. Tak, a krížom ju presuň a skočíš k nej. A zase. Nemusíš akoby v tej polohe, môžeš aj skákať ako keby. Ježiši. Dobre, splnil. Taká divná úloha, tak nevadí. Idem ja. Choď po ty. Prosím sa, traf. Traf. Ježišak, ale ja neviem nápady na úlohy. Makaj. Dobre, tvoja úloha bude dribluj, takto budeš driblovať a, takto budeš driblovať a odpáliš. Aha, Aspoň 10 sekúnd dribluj. 10 sekúnd. Jo. Tak, a teraz to hodím. Ne, dobre. Som myslel tak, že budeš takto 10 sekúnd. Dobre, takto dribluj chvíľku a potom takto odpál. Aha. Ale tak, že musíš tú loptu, keď budeš hádať, musíš mať v ruke možno tak sekundu. Takto a proste a hneď páliš. Chytiť a hneď páliš. No dobre, tak aspoň to dá do toho kovového. Dobre, tak idem ja. No dobre, Nevadí? idem ja. Krásne. Dobre, Prosím ťa, traf, lebo ja nemám nápady na to. Traf. Háš to normálne, takto to nikdy netrafíš. Nikdy. Takže Dobre. úloha, Úloha bude... ale nejaký cvik môžeš, nemusíš s basketbalovou loptou. Dobre, tak zase basketbalovú loptu. A správ 15 repov. No poďme. Makaj. Poďme. Dneska sme točili toľko videí, už nemôže byť vôbec 8, ničená. Že sme 9, neskončili, točíme tak do 11. 10, Makaj. 11, Makaj. 12, 13, Poď. 14, Ešte. 15. Výborne. Poď. Idem ja? Nie, idem ja. Aha. Ja idem. Aha, dobre. Splňané. Takže idem ja. To nemyslíš vážne. Ďalšia úloha. Dobre, takže ďalšia úloha bude tvoja. Dobre, daj sa sem, odlož loptu, daj sa na ruky, Nejak na ruky. dajme nohy a ideme táčky. Ale ja takto padnem. Na tebe aspoň. A No. kam? Čakaj, ja tam návamok. Dobre, choď k basketbalovému košu. No, Postav sa, máš biele tričko. a k basketbalovému košu a potom kam? Áno, a tam sa postavíš. Poď. Dáš to. Musíš dotknúť. Dobre. Pozor. OK. Tým pádom Hádžeš ty. hádžem ja. Ne, Yes. nesplnené. Oh no. Takže spravíš takú dráhu, že Tam ťa není vidieť na kameru. odhodíš loptu OK. a pôjdeš takto a budeš skákať iba na tieto veľké. OK. Čakaj, kde je Na veľké. A tuto na konci, keď doskačeš, tak skočíš a otočíš sa a otočíš sa OK. a rozotekáš sa tam ku kamere.
A zober si loptu. To je všetko. Taká Idem divná. ja. Poď ty. Háž to aspoň, yes. Ale na ty háž to hen tak tými rukami Ide Adam. hore. Dobre, idem ja. Háž to tak, aby si ich viacej trafil, lebo ja fakt nemám nápady na úlohy. Ale ja. Né. No poď, daj mi nejakú poriadnu úlohu. No. Išiel si pre loptu. Takže úloha bude taká, že dáš sa takto, dáš si loptu medzi, dáš sa do dvepu a začneš si ju takto Do kliku posúvať. možno, do takého vysokého. Do kliku a takto si ju začneš posúvať. OK. Koľko sekúnd? Tak 10? 10, ja si dovolím rátať. Počkaj, aby ma možno, že ľudia videli, jak trpím. 1, Počkaj. 3, 4, 5, 6. Tak Konec. OK. Také jednoduché. Dobre, ideš ty. 2. Náci, ak toto nikdy netrafíš. Tak jak to mám hádzať? Tak ešte raz. Ani tak sa mi to neľúbi. Takto, pozri. Takto, pozri, takto. Čakaj, veď Takto, toto pozri, zapadne. takto je to najlepšie. Ale ne vždycky trafíš. No to je jedno, ale máš úlohu. Poďme rovno na ňu. Niečo bez lopty. Bez lopty. No. Dobre, tak. Čiže takého dáme. Dobre, tak polož loptu. Daj sa hen ten daný reper, ak vy hore vidíte. Ani ju teraz neuvidíte. Rozuteká sa. Vyskočíš, aby sa chytila tohoto. No. OK, alebo aj toho červeného. A keď sa toho chytíš, poješ rýchlo naspäť, chytí sa repráka. Máš na to 10 sekúnd. Pripraviť sa, pozor, štart. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No dobre, stihla si to, ale keďže ona nízka, tak sa dotkla maximum tak tohoto. Ja, počkaj, zvládnem, akože aj tej kotky, alebo čoho to boli noha, tak nemôžem moc skákať do výšky. Dobre, idem ja. A toto kolečko si teraz dáme také posledné. A najťažšie. Ale Ja som dal. A ty, skúsi ho hodiť takto. A do toho. Jaj. Zase robotku ti musím vymysleť. Áno, a niečo najťažšie. Dobre, Zo všetkého. zober si loptu a budeš takto si s tým prehadzovať. Takto. Okolo tohoto kruhu, ale máš na to obmedzený čas 15 sekúnd. Daj sa sem nejaký basketbalový koš. A ty poď sem nejaký basketbalový koš, tuto. A ty, Takže stačí mi iba ako keby driblovať a takto pozri. striedať si ruky iba. Ne, neštredať ruky. Pozri, takto na ty, kúkaj, pohyb, pozri, na ty. Ne, tak som to nechcel, pozri. Takto. Takto. To sa nedá. Na ty, ruky musíš mať dané takto, pozri. Vidíš? Dobre. Poď sem a 15 sekúnd budeš mať. Daj sa týmto smerom. Ešte poď sem dozadu. Pripraviť sa, pozor, štart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Stihla si to, dobre. Výborné. Takže ľudia, ja si myslím, že toto stačilo. My dúfame, že sa vám toto videjko páčilo a vidíme sa do ďalšieho videjka.